Messi je pre mňa ten talentovanejší, Ronaldo je ten pracovitejší a mne sa vždy... Politické. Ale počkaj, ešte ja sa dostajem k záveru. Topéry, no, tam dajme tomu, že to ešte zvládneme s tou trojicou plus načo, ale sú to traja vlastne trop hráči minimálne, ktorí by teda mali prísť, plus teda ešte ofenzíva, tak ako to nejako vyriešiť, alebo že bude na to, po prípade, aké by mal mať Real priority? Takže vy považujete odchod Casemira, alebo v tom momente, keď teda Casemiro odišiel, bol Tchouameni v týme, odišiel Casemiro, ako ste to vnímali teda? Tak, nie je to otázka toho istého roku, čiže nemusíš teraz dať 350 mega na stôl za dvoch hráčov, vieš. Je to samozrejme možný, je to možný, pretože on sa neprosadil z toho pohledu, že hraje v základoch, sa neprosadil, on z lavičky je brutálny. To je proste takovej Fred Realu Madrid. No jasně, ale víš, jak jsou tyhle mladí kluci, jako hraje útočníka, ale viděli jsme, nebo my jsme zrovna koukali spolu přece na ten sestřih. Ten borec, to je prostě ofenzivní univerzál, to je ten mladý typ útočníka, který dokážou zahrát všude, to není Haaland. Prostě. Je to styl jako Mbappé. Mm. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, zdraví vás Úderná dvojice, Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A dneska, jelikož nahráváme o Real Madrid, tak tady máme dva hosty. Jeden je Marek ve studiu, ahoj. Čauko, ahojte. A druhej je Matěj v hale, ahoj. Čaute. Má to na triku napsaný, když tak. A třetí host je tady Granulos. Granulos, pojď se jim ukázat, pojď sem. Ukaž Granulos, tady. Tam máme, nazdár. Granulos je můj pes, takže od teďka jsme Úderná trojice. Takže tolik úvodu, Vilko, a můžeš pokračovat. Počkej. Já jsem velmi zklamaný, že si nepovedal, že robíme podcast o kráľovskom veľkoklube. To si úplně, že zlyhal. Už aj ten pes je kráľovský teraz. Yes, kráľovský pes. Takže na Hero Hero rozoberieme Bellinghama, pohľad fanúšika Realu Madrid na GOAT debatu a možno na odchod Ronalda do Al Nassr, pretože vieme, že Ronaldo je srdcovka aj pre fanúšikov Realu Madrid, takže ich názor, trošku sa ich opýtame. Samozrejme, Kamavinga, kde sa riešilo, či odísť, neodísť, že odíde, aj keď to bolo vyvrátené, tak pokecáme, čo vlastne s ním. Neviem, či chceme ísť do tejto depresívnej debaty o Mbappém, ale tak ak zvýši čas, tak možno áno. A máme tam trošku aj Casemira, jeho vplyv, pretože my sme fanúšikovia United a týmto by sme vám všetkým chceli poďakovať, že ste nám ho predali, sme nesmierne nadšení. A užívajte si vy svojich hráčov, máme Casemira a lepšie sa nám stať nemohlo, takže ďakujeme za Casemira. No a čo týka YouTube, tak máme takú klasickú debatu, pohľad na tabuľku, aktuálne problémy a teda, Proste taká klasika, ktorú ideme non-stop. Začal by som ale najdôležitejšou témou, a ktorá bude mať zásadný vplyv na Real Madrid. Eden Hazard má opäť zdravotné problémy. Marek, čo k tomu? Neviem. Vieš čo, však predtým sme nahrávali spolu podcasty a zdá sa mi, že sme sa zasekli v čase, lebo opäť riešime to isté, takže čo ti mám na to povedať? Mm-hmm. Aký vplyv to bude mať na prípadný úspech Realu Madrid v Lige majstrov? Obrovský, lebo naposledy sme už pri poslednom nejakom vyhratom zápase, tam aj on tlieskal a tešil sa spolu s hráčmi, takže je silná osobno v šatni. Mm-hmm. Matej? Ja súhlasím s Marekom, neviem si predstaviť zápasy Realu bez Edena Hazarda, takže bude to veľmi ťažké. No. Hlavne tie pozápasové oslavy, to ako sa hovorí, nie je dôležité vyhrať, ale oslaviť, respektíve nie je ťažké vyhrať, ale oslaviť a presne takýchto hráčov potrebujeme na tie oslavy. Mm-hmm. No chýbajú vám takíto hráči po odchode Marcela, to je jasné. Mm-hmm. Luky, mňa by skôr možno zaujímalo to, že ako je možné, že stále čítame o zdravotných problémoch hráča, ktorý vlastne skončil kariéru pred 3 rokmi? Tam asi vidno tú silu Realu Madrid, nie? Na tom to mediálnom tak? Poli. Mm. Je to tak. A zároveň každopádne by ho Real chtiel nahradiť, jak moje nača, takže sú v klidu. Mm, to je pravda. To je univerzál. Takže načo prevezme po Hazardovi oslavy, áno? Ne, tak načo bere všechno, on brání, utužuje kabinu, dělá masáže a zároveň i může i tleskat po zápase, on to zvládne. To je správný univerzál, který bys měl taky zapojit do své FIFA kariéry. Mm-hmm. Dobré, tak tu nejdůležitější tému jsme teda rozobrali velmi v stručnosti, povedal by som a sám jsem překvapený. Každopádně pojďme už na ty menej závažné věci. Barcelona je prvá v La Ligue, druhý je Real, tretí Real Sociedad, štvrté Atletico Madrid, potom máme Villarreal, Betis a teď a teď a teď. Niekde dole nájdeme aj Sevilla z tých takých poprednejších mužstiev.
16 zápasov odohraných, Barcelona 41 bodov, Real 38, potom aj Sociedad 38, vlastne rovnaký počet bodov ako Real, ale o dva zápasy vlastne odohrali viacej, rovnako Atleti sú tam 31, ale o dva zápasy viacej, takže opäť sa schyľuje k bitke medzi Barcelonou a Realom Madrid. Matej, môžeš ty. Táto sezóna, pohľad na hlavne teda La Ligu zatiaľ, ako to vnímaš, aktuálnu formu a podobne, nejako to prejdeme postupne. Mám čakal, čo z teba vypadne nejaká otázka. Tak zatiaľ tá sezóna nie je taká, ako sme si predstavovali. Je to určite spôsobené aj tým, že Barcelona je konečne o niečo silnejšia po tej ich pauze. A myslím si, že Real nezachytil hlavne tú zimu alebo to obdobie po El Clásiku v najlepšej forme, pretože ten začiatok sezóny nebol úplne zlý, bolo tam veľa otáznikov, riešilo sa aj tá pozícia Casemira, o ktorej sa dostaneme, ale v podstate do tej sezóny všetci vstupovali s tým, myslím si, že aj klub, aj veľa fanúšikov, s tým, že vlastne hrali sme Ligu majstrov, hrali sme Ligu a boli sme v pomerne dobrej forme, aj keď nevrajím, že v tých zápasoch, ktoré viedli k víťazstvu Ligy majstrov, sme dominovali, ale proste nejako sme to dokázali otočiť a dotiahnuť na svoju stranu. A to bol taký moment, prečo sa podľa mňa mnoho fanúšikov neobávalo. Ten začiatok sezóny tiež nebol zlý, hneď to začalo teda získom superpohára. Zápasy v lige sme viac menej vyhrávali, dokonca sme vyhrali to El Clásico, čo si myslím, že v konečnom dôsledku bol ale taký zlomový moment tomu. Neviem si to úplne presne vysvetliť, že čím to bolo, ale vlastne po tom El Clásiku sa ako keby tie výkony Reálu začali zhoršovať. A Barcelona proste bez ohľadu na to klasiko išla ďalej tú svoju hru, získali tam tiež kvalitných hráčov, ktorí to oživili, videl Lewandowski, čo je momentálne asi najväčší rozdiel medzi Realom a Barcelonou, je to, že oni majú útočníka, ktorý tie góly pravidelne dáva, aj keď sem tam vyšiel na prázdno, ale viac menej sa skoro v každom zápase presadil a my sme mali problémy s Benzemom, ktorý bol zranený, keď už hral, tak nebol v optimálnej forme. Takže ja si myslím, že momentálne nemôžeme byť spokojní ani s tou predvedenou hrou. Na druhej strane stále je to len 3 body a ešte sezóna je veľmi dlhá, môže sa stať hocičo, ale momentálne si myslím, že budem hovoriť za všetkých fanúšikov Reálu, keď poviem, že nie sme spokojní a hlavne s tou predvedenou hrou a s tou formou toho tímu, ktorá je veľmi zlá, by som povedal. Pretože ak sa pozrieme na posledných 5 zápasov v La Lige, tak tam sú dve prehry, dve víťazstva, jedna remíza, ale za suma sumárov, ak by sme to zhodnotili, tak Real Madrid v La Lige dve remízy a dve prehry, to zase nie je až také zlé, ale tak ako vravíš, tá forma vôbec nie je ideálna, ani možno skrz ten Copa del Rey a všetko to. Jasné, ide hlavne o tú predvedenú hru, ktorou sa prezentujeme a strašne cíti hlavne na defenzíve, že tí hráči sú mimo z formy, hráči ako Mendy, ani Rudiger neodohral najlepšie zápasy, Alaba sa zranil, ktorý chýbal už od superpohára a vlastne ani ten superpohár nepridal na pohode, keďže aj keď je to len v úvodzovkách len superpohár, my zase nie sme Barcelona, že by sme sa zo 14. trofeje superpohári tešili ako zo 14. trofeje v Lige majstrov, ale predsa len je to v tejto fáze sezóny taký psychický moment a dosť dôležitý a Barcelona, viem si predstaviť, že to pridá naozaj veľmi veľa, keďže oni tam tieto trofeje a zápasy proti Realu berú trošku prestížnejšie ako my víťazstva v Lige majstrov, ale zo všeobecného pohľadu to môže byť veľmi dôležitý moment do ďalšej fázy sezóny, pretože Barcelona to strašne nabudí, už teraz sa tá ich forma, by som povedal, zlepšuje a môžu byť ešte lepší, takže z dlhodobého hľadiska to tiež môže mať výrazný vplyv na Real a proste my musíme nájsť ten spôsob, tú cestu ako von z tejto hernej krízy, hlavne hernej krízy a potom sa môžeme baviť o tom, či máme na to získať titul alebo titul Liga majstrov, keď to si úprimne myslím, že v tejto sezóne asi nevyjde. Tak, aj minulá sezóna bola taká, že nikto to nečakal a nakoniec to padlo, ale k tomu sa ešte určite dostaneme. Ja len k tej Barcelony by som rád dodal, že aktuálne 3 najlepšie mužstva na svete, United, Arsenal, Barcelona, ani jeden vlastne nie je v Lige majstrov, urobte si názor o tejto súťaži sami. Marek, ako vnímaš ty zatiaľ túto formu, túto sezónu v rámci La Ligy, 16 zápasov, druhé miesto, 3 body za Barcelonou? No, takto, že do konca októbra sme boli bez prehry, ako jedno z mála mústiev v Európe.
Čiže tam to bolo celkom OK. Prišli tam iba pár zakopnutí, hej, napríklad ako vo Varšave, keď sme zakopli so Šachtiarom v Lige majstrov a tam sme remizovali, kde vlastne Rudiger dával gól posledný, teda v nadstavenom čase. Ale inak to bol bezproblémový priebeh a práve, že som bol tak milo prekvapený, že my sme boli ešte v tej pozícii, že robí sa nám štadión. Prvé zápasy sme hrali vonku, aj prvé tri, ak sa nemýlim, sme asi až štvrté kolo hrali doma. Takže nad moje očakávania to bolo, boli sme, dá sa povedať, že od začiatku na čele tabulky, čiže s tým priebehom som bol fakt, že spokojný, až tak fakt, že prekvapený. A čo sa týka Ligy majstrov, tam sme v pohode postúpili, síce sme tam prehrali s Lipskom, ale to už bol taký zápas, že už tam bol istý postup, takže nemôžeme tam očakávať nejaké nasadenie. Čiže či z pohľadu La Ligy alebo Ligy majstrov, tak to bolo OK do toho konca októbra, no potom prišla potom taká menšia kríza ešte pred tými majstrovstvami sveta, kde sme zakopli párkrát, tam už bolo vidno, že tí hráči, ja neviem, či boli hlavou už na tých majstrovstvách, hlavne teda tí reprezentanti, tak tam tie výsledky začali trochu kolísať. No a potom v podstate teraz úplne nie je optimálny tento začiatok roka, ale to je v Real Madrid vždy takto, hej, čiže ja by som z toho nejakým spôsobom nestrelal. Chceli sme síce vyhrať 6 titulov, už jeden nevyhráme s určitosťou, keďže sme prehrali finále s Barcelonou, čo sa týka španielského pohára, ale nestrelal by som nejak z toho. Hej, každý začiatok roka my proste vypustíme, to je už takto historicky dané. Ak by sme to porovnali, dajme tomu len s minulým rokom, tak stalo sa presne toto isté, aj keď španielský super pohár, to bolo trošku pomimo, ale vypadli sme z Copa del Rey, hej, čiže tam sme už tiež boli stotožnení s tým nejak, že začiatok roka nevyšiel, vypadli sme už z jedného pohára a nakoniec tá sezóna dopadla tak, ako dopadla, hej, že sme vyhrali La Ligu aj Ligu majstrov a ešte samozrejme španielský super pohár, ale to sa hralo trošku skôr, takže dalo sa očakávať, samozrejme neteším sa z toho, že teraz je tam herná kríza, nadviažem na Maťové slova, je to herná kríza, proste fakt, že nedalo sa na to pozerať, páčil sa mi jedine teraz druhý polčas v zápase s Villarrealom, keď sme otočili výsledok z 0-2 na 3-2 a postúpili sme ďalej. Čiže tam ako keby znovu tí hráči v sebe objavili ten oheň, to zapálenie a proste to zbrali pod svoje krídla a bol to celkom pekný obrat, konečne som z nich cítil takú tú bojovnosť, ten drive. Takže opäť sa to vrátilo ako keby do tých starých kolají, ale neznás, alebo respektíve takto, že však nahrám vám to nedelu, ešte máme pred sobou veľmi ťažký zápas na San Mames z Athletic Bilbao, to nikdy nie je príjemný súper. A uvidíme, či sa potvrdí teda to, čo sme načali v tom druhom polčase s Villarrealom, alebo sa to ešte nejakým spôsobom trošku prehlbí tá kríza. Takže hovorím, do toho konca októbra by som to zhodnotil tak, že som bol veľmi spokojný a od vtedy tie posledné 3-4 zápasy pred majstrovstvami sveta plus začiatok nového roka, tak určite herne nedalo sa veľmi na to pozerať a dúfam, že sa to teraz otočí, no hovorím, ten zápas s Villarrealom, to bolo také, že dúfam, že toto je nový taký odrazový mostík. Takže takto by som to asi zhodnotil, no, túto sezónu. Luky, ak by si teraz porovnával Real Madrid s Barcelonou, tak ktorý tým má podľa teba navrh, alebo ktorý tým je podľa teba momentálne možno lepším, alebo možno väčší adept na titul v La Lige? No tak momentálne na tom určili Barca, ale nemyslím si, že by něco mělo být nějak extra rozhodlý. A hlavně, podle mě tohle není od Realu úplně něco, na co nejsou kluci nebo obecně jako fanoušci poslední roky jako zvyklí. Ten fotbal jako není úplně žádná nádhera, ale ty výsledky prostě sbírají. A hlavně v ty nejdůležitější momenty, a to nejenom v té lize mistrů, ale i v té lize, že prostě pravidelně sbírali ty body. Já si myslím, že to bude dost podobný i letos. A určitě bych neřekl, že to bude nějaká jako suverénní jízda Barcelony a že Real bude o 15 bodů druhej. Mm-hmm. Jo, za mě to bude vyrovnaný boj do konce roku. Jako mezi Realem a Barcou, nikdo jiný tam samozřejmě jako šanci dál nemá, ale Real jako by má svoje problémy, ale v tomhle si ta krize tam je, ale nemyslím si, že by to bylo něco nějak extra jiný než třeba minulý rok.
s tím rozdílem, že třeba tam není Benzema, který samozřejmě měl minulý rok jako lepší, ale nemyslím si, že to extra tak moc jiný. Ten hlavní rozdíl je, že letos už je tam soupeř. Minulý rok v La Lize žádný soupeř nebyl a Ligu mistrů vyhráli tak, jak vyhráli. To jako by jsme všichni viděli, ale nemyslím si, že Real je to nějak úplně extra jako jiný. Spíš na té tabulce se to jako projeví, protože Barce se daří. No. Nebejt Barsi, nebo kdyby to byla Barca z minulého roku, tak Real je teďka první a vlastně všechno v pohodě. Marek, ty porovnanie tejto sezóny s tou minulou, čo je vlastne rozdielne, ak teda niečo je? No, rozdielne je určite Benzema. V podstate, takto, že ak by sme zobrali z hľadiska tých výsledkov, tak v tom asi veľký rozdiel nenájdeme, hej, ale zase, áno, minulý rok bola Barcelona slabšia, ale zase neviem si predstaviť, keby sme nemali Benzemu tak, ako sme ho mali. Že tam bol rozdielový, jednoznačne rozdielový hráč, ťahal to, dá sa povedať, že od prvého kola po posledné. Čiže treba spomenúť aj to, že áno, herne sme možno nejakým spôsobom tá hra Reálu, my sme titulové mužstvo, hej, my ideme na tituly, my proste už či hráme pekne, alebo nehráme pekne, každý si môže robiť svoj názor a hlavne každý má na to iný pohľad, to je veľmi dôležité, čo aj tuto s chalanmi, keď sa aj v našich podcastoch bavíme, že proste každý z nás má inú víziu a každý z nás má iné videnie toho nášho Realu Madrid, hej, a koniec koncov výsledok sa počíta na to, že či máš titul alebo nemáš titul. A rozdiel medzi tou minulou sezónou a touto sezónou je rozhodne v tom Benzemovi a v Casemirovi. Hej, lebo toto bol veľký skok, že čo ten Tchouaméni, on vlastne prišiel prvú sezónu. My sme sa tak tešili ešte na to, že budú si tak odovzdávať skúsenosti ten jeden rôčik, ale tak potom 80 miliónov rozhodlo v prospech toho, že sme vám poslali najlepšieho hráča podľa mňa za poslednú dekádu, akého ste kúpili, proste jednoznačne teraz je ten rozdielový hráč u vás. A nemusíte ďakovať, to potom vybavíme, ale vieš, že proste toto sú dva veľké rozdiely oproti tej minulej sezóne. Predtým sme mali Casemira, nemali sme Benzemu, teda takto, že mali sme Casemira, mali sme Benzemu v obrovskej forme a teraz vlastne Benzema nie je taký rozdielový, ako minulej sezóne bol poznačený zraneniami. Čiže zase keby to porovnám túto sezónu s minulou, že Benzema by išiel od začiatku tak ako v minulej, tak proste sa bavíme o tom, že máme možno 6-7 bodový náskok na Barcelonu. A hovorím, že to, čo aj Luky spomenul, že v minulej sezóne by sme tam nemali súpera, to je pravda, ale tie sme nejak neprekvítali tou hrou, ale proste nás ťahal tým Benzema. Vinicius mal perfektné štatistiky, hej, v porovnaní s touto sezónou, tak už teraz malo o nejakých 5-6 gólov viac, tuším, hej, že toto boli tie rozdiely medzi tou minulou a touto sezónou. Teraz sa skôr aj ten gólostroj, alebo ten počet gólov, ktoré Real Madrid dáva, tak sa rozdelil na hráčov, s ktorými sme tak nepočítali, hej, ako je Rodrigo, Valverde. Čiže predtým toto, čo oni dávali teraz góly, dával sám Benzema, hej, alebo Vinicius mu sem tam akože ťukol nejaký gólik tiež. Toto sú asi také tie hlavné rozdiely medzi tými dvoma sezónami. No, takže uvidíme, ako to bude pokračovať v rámci ďalších mesiacov, ďalších dní. Vieme, že je to teraz mega nasekané a hráme proste každé 3 dní. Fú, bude to akože mega. No, a už to má aj dopad na tých hráčov, čo vidno, čo sme videli aj teraz v posledných zápasoch, že aj minuloročný kalendár bol tiež nasekaný, lenže teraz tam máme, bol tam tento španielský superpohár, vo februári máme majstrovstvá sveta klubov v Maroku. Nehovoriac o tom, že tam sa musíš nejak presunúť, aj keď to Maroko nie je až tak ďaleko od Španielska, ale teraz sa hralo v Saudskej Arábii ten španielský superpohár, čiže je to extrémne náročné aj jednak aj na psychiku, aj na fyziku tých hráčov proste. Je to viac nasekané, no preto aj s takými očakávaniami sme priviedli Rudigera, sme priviedli Tchouaméniho, takže neviem, no asi takto by som zhodnotil tie rozdiely, ktoré sú medzi touto a minulou sezónou. Takže. Inak ja opäť veľmi cením Edena Hazarda, ktorý sa vlastne zranil ešte predtým, ako ten program začal byť nasekaný. To je podľa mňa veľmi takticky to zvládol, proste je náročný program, tak on sa už zranil predtým, asi ho to zlomilo. Matej, porovnanie minulej a tejto sezóny a možno aj taký ten začiatok pohľadu na Barcelonu, že ako vy vlastne vnímate aktuálnu Barsu z pohľadu fanúšikov Realu Madrid? Tak začnem tým, čo vravel Marek. Ja s ním súhlasím o veľa veciach. Ja len tu chcem podotknúť, že ja som od začiatku vravel, že sa trošku obávam, keď ten Casemiro odíde, že tá pozícia trošku utrpí, lebo
Tchouameni je predsa len mladý hráč, ktorý má pred sebou určite veľkú budúcnosť, ale presne som sa obával toho, že tam budú chýbať trošku tie skúsenosti a zase ďalšia vec je, že ho nemáme kým nahradiť na tej pozícii, keďže teraz bol niekoľko zápasov mimo hry a my tam nemáme proste typologicky rovnakého hráča, ktorý zahrá to defenzívneho záložníka, ako bol Casemiro, ako je teraz Tchouameni, lebo proste hráči ako Modrič, Kroos tam hrať nemôžu a to je podľa mňa pozícia, nad ktorou sa budeme musieť tiež zamyslieť v lete, že ako to vyplniť, keďže sa ukázalo, že ak Tchouameni vypadne, tak sme trošku nahratí na tejto pozícii a zároveň presne tá forma Benzemu, čo aj Marek spomínal, tak on vedel rozhodnúť veľa zápasov v podstate sám a takým tretím nezanedbateľným faktorom je forma Viniciusa, ktorý minulej sezóne naozaj žiaril, ale v tejto sezóne sa proste tí hráči supera na neho vedeli pripraviť a sledujeme to každý zápas, že jemu sa hneď na začiatku dostanú nejakými dvoma, troma takými nenápadnými faulíkmi do hlavy, on sa ľahko nechá rozhodiť a potom je myšlienkami niekde úplne inde a tým pádom, keď je Benzema bez formy a Vinicius rozmýšľa iba nad tým, ako ho najbližšie niekto kopne a nesústredí sa na tú hru, tak my máme úplne vypojený útok a to sú hráči, ktorí nás ťahali minulú sezónu, ktorí rozhodovali zápasy a teraz v podstate nemáme ani jedného z nich v takej forme, ako by sme potrebovali, aj keď Benzema góly dal, ale veľa z nich bolo aj z penalt a takže nie je to proste ten Benzema, čo bol a Viniciusovi ani nehovorím, to je možno hráč, ktorého som si často zastával, ale momentálne v tejto forme je veľmi slabý pre Real Madrid a ďalšia vec nevýhoda je tá, že on nemá konkurenciu tiež na tom poste, on tam necíti žiadny tlak, on stále bude hrať, lebo v podstate Ancelotti tam nemá koho dať. Keď už niečo zmení v ofenzíve, tak je to, že tam dá buď Valverdeho napravo, alebo Rodriga, podľa toho, s kým hráme. Ale Vinicius naľavo nemá žiadnu konkurenciu, lebo z tých hráčov, čo máme, Hazard je už pár rokov na platenej dovolenke, Mariano je proste totálne nepoužiteľný a Markovi Asensiovi Ancelotti neverí natoľko, aby ho dokázal dať do základu viac zápasov po sebe. Takže proste Vinicius bude hrať tak či tak, ale určite by mu pomohlo, keby sedel na tej lavičke a určite by mu určite pomohlo nejaký rozhovor s nejakým mentálnym trénerom alebo podobné veci. On si to musí ešte trošku v hlave narovnať. Ja on sa ho zastával, keď prišiel do Reálu, lebo to bolo presne v momente, keď Ronaldo odišiel. Zrazu prišiel Vinicius za 40 miliónov a všetci prišiel ako talent, všetci vedeli, že on bude dobrý. Ale všetci si mysleli, že príde a hneď bude rozhodovať zápasy ako Ronaldo. On tam bol problém, že ten chlapec mal 17 či 18 rokov a to od nikoho nemôžete čakať, že bude hneď hráč, ktorý nahradí Ronalda, ale kvôli tomu, že stal 40 miliónov. Ja som to presne hovoril, že on potrebuje čas, vyprofiloval sa na veľkú hviezdu, ale momentálne ešte je vidieť, že si to v hlave potrebuje dať trošku do poriadku. A ten tvoj pohľad ako fanúšika Reálu na aktuálnu Barcelonu, vnímaš ich, že sú späť, alebo sú späť rivalom pre Real Madrid, alebo ako to vnímaš ty? Ešte vnímam to tak, že sa trafili do posil, vytiahli veľmi dobrých mladých hráčov, Pedri, Gavi, Alejandro Balde, majú fantastického brankára, to si musíme priznať, že to, čo Courtois robil pre Real, tak Ter Stegen teraz strašne veľa vychytal pre Barcelonu. Veľmi im pomohol príchod Lewandowského, to bola asi taká najvýraznejšia posila, alebo proste dáva tie góly, je tým rozdielovým hráčom. A áno, minimálne na toto krátke obdobie, keď sa bavíme o tejto sezóne, tak je to tým, ktorý si momentálne, keby nemali Manchester United proti sebe v Európskej lige, tak si dovolím tvrdiť, že sú veľkým favoritom aj na víťazstvo v Európskej lige, ale tým, že Manchester má formu, akú má, tak si myslím, že to bude vyrovnané. Ale určite to bude tým, s ktorým sa budeme byť do poslednej chvíle o titul, ale obávam sa toho v úvodzovkách, obávam, že Barcelonu ešte znova dobehnú tie ich finančné ťahy, ktoré spravili. A nevrajím, že to chcem, lebo vždy je dobre, keď je tá rivalita, ale trošku sa obávam toho, že v budúcnosti ich to môže zase dobehnúť a zase tam môže nastať nejaký problém. Je tam nejaká pílka aktuálne, nejakú pílku počujem. To bol môj kávovar, ale neboli sa, stomil som zvuk, takže... Ja si ríkal, že stomil, kto začal... Tak si sa nemala neozvať. Hovorím si, kto pracuje v nedeľu? Farize jeden. No ale to je jedno.
Inak cením ten útok na Barcelonu a na Manchester United s tou Európskou ligou. Mňa to pobavilo. Či to skúdom si myslel vážne? To bola pochvala. Ja to bral teda ako pochvalu. Každý nech si to vyloží podľa svojho. Za mňa to bol jasný človek. Ja to beru ako pochvalu. Aha, za mňa to bol jasný výsmech. Ho. No, nech sa snieje, že jo, ale v kútku je smutnej. Luky, som sa pýtal na Real a Barcelonu už teba, ale teraz nejako hľadám ďalšiu otázku, lebo ma tá pílka úplne vyhodila z rytmu. Ale nevadí, na čo určite nájdem a vyhľadám. No tak nie, tak sa môžem spýtať vlastne Mareka, ako on vníma aktuálnu Barcelonu a ja sa opäť dostanem na tú šnúru. Barcelonu vnímam takto, že celkovo pre tú ligu, pre tú La Ligu a celkovo pre to pôsobenie El Clasica alebo tak, tak akože je pre nás potrebné, aby tá Barcelona bola dobrá. Aj pre nejakú propagáciu toho španielského futbalu a celkovo toho proste, keď je Barcelona dole, tak to je nudné, hej, aj tie El Clasica, aj celkovo okolo toho, čiže takto poviem, že ja som rád, že sa Barcelona trošku pozbierala, aj keď vieme, že čo všetko pre to museli urobiť a neboli to uplatnenie teda tých finančných pák, nebolo to úplne jednoduché, ale to už za to nemôžu nejak, že čo to predošlé vedenie nejak spôsobilo, ale trošku sa obávam toho, že či to naozaj nebude mať nejaký iba krátkodobý efekt, lebo tie dlžoby tam stále sú, ale jednoducho oni nemali na výber, museli proste, ak chceli byť konkurencieschopní, tak proste museli urobiť toto, čo urobili, to je zase logické, hej. Len otázne je to, že fakt, že dokedy to budú vedieť, robiť takto, dokedy to budú vládať a na druhej strane, že áno, majú tam dobrého Lewandowského, skvelého Lewandowského, ktorý ich akože ťahá, aj títo chlapci drobní, ak sa volajú Gavi s Pedrim, hej, to, ja ich moc nemusím, ale proste teraz boli rozdielovi aj v tom finále španielského superpohára, to musím uznať. To už si odpísaný, keď nemusíš Pedriho s Gavim, to už kamarád môj. To už si na listine, to už nikdy nesmíš chváliť nikoho mladýho, nikdy. Už pochváliš nikoho mladýho. Budeme očakávať hejt v komentároch, hej. Fúha, pochváli Garnáča, už nesmíme. Hej. Tak musím viac politicky rozmýšľať, aby som nepovedal náhodou niečo, čím sa zahrabem. To no, máte hele, takúto taktiku. Ja ťa to naučím potom na tie doučovanie z politického správania. Hej. Matej to udial tak takticky, ste aj nedal meno. Má tam Guestuser. Velký politik. Ale jinak já jsem chtěl ještě navázat na Marka, protože on vlastně říkal o těch finančních pákách, jak dlouho to Barcelona může vydržet, nebo aby si jim to nevymstilo. Za mě to je all-in Superliga. Oni bez Superligy budou v píči do 10 let. Jakože úplně. Jakože prostě by, pokud by se nestala Superliga, nebo nepřišel nějaký obrovský sponzor nebo shake a tak, což samozřejmě je nemožný ve Španělsku, nebo velmi složitě, nemožný, neexistuje, tak podle mě jsou v prdeli prostě. Protože oni prostě prodali práva a ty peníze jim budou chybět, když prodali práva na 50 let, jo. Za mě není problém ani to, že all-in Superliga, za mě to je all-in prostě futbalový projekt, že nakupili hráčov a spolíhají se, že uhrají nějakou ligu majstrov alebo ne, něčo. To určitě jo, to je i futbalový projekt, ale zároveň i all-in Superliga, protože i kdyby s tím fotbalovým projektem byli úspěšní, tak Lewandowski tady nebude 10 let, chápeš? No jasné, A oni budou potřebovat někoho jiného, kdo tam bude dávat 40 gólů za sezónu. Mm-hmm. Takže za mě je tohle all-in Superliga, je to risk, ale myslím si, že se na 95% vyplatí. Tak čo týka Superligy, tam v marci má prísť nějaké rozuzlenie, čo sa týka toho súdu a vlastně toho, že či to môžu urobiť bez nejakých trestov UEFI a podobně, čiže tam budeme múdrejší niekedy v marci, v apríli má prísť to vyjadrenie, takže ako oni určite budú môcť urobiť tú Superligu, v tom som si viac menej istý, lebo vieš, tam jednoducho, ak by to nedovolili, tak to bude ako monopol UEFI a to nemôže byť. Ale predbežné trhu, stanovisko vyšlo a vraj to, čo robí UEFA, je vlastne správom Európskej únie. To bolo nejaké predbežné stanovisko, že vraj je to v práve. Jasné. A kým je to zmysel, nedáva absolútne. No.
Ako je to, je to, je to proste nejaký krok, len tam ide o to, že aby proste to nebol čistý monopol, aby sa nejak hralo aj na tie, však oni tam chcú aj nejak zvýšiť zisky, však to, čo aj Luky povedal s tými financiami, že All In, Superliga, s tým súhlasím proste. Ten efekt na rýchle zalepenie očí tým fanúšikom Barcelony, to bolo perfektné. Hej, to, čo urobili minulé leto, síce každý má na to svoj názor, ale za mňa to bolo to najlepšie, čo mohli urobiť. A urobili to aj najlepšie, ako to urobiť mohli, lebo to by nie hocikto zvládol, hej, že aj to, keď tam sa vrátil ten ich prezident, že on úzko spolupracuje aj kvôli tej Superlige s Florentinom Perezom, čiže viem, že aj on tam dával nejaké rady. Takže nie je to ľahké tá celková situácia. Nebol by som uletený na miestach fanúšikov Barcelony, lebo hovorím, že uvidíme aj s tou Superligou, môže to vyjsť, nemusí. Ak nevyjde, tak súhlasím s tým, čo ste povedali, proste, že to bude v prdeli, no. Takže som zvedavý, ale hovorím, že mňa osobne teší, keď je tá Barcelona silná, lebo má to iný náboj, hlavne teda v tom Španielsku. A pomáha to veľmi tomu španielskomu futbalu. Takže ja, ak by som si mohol zvoliť, že z toho, či aby bola Barca silná alebo slabá, tak jednoznačne som na strane tej, aby boli putavé tie zápasy aj s nami. Aj teraz sa teším, že, ale respektive takto blbosť poviem, neteším sa, že sme prehrali s nimi titul, ale proste boli takí našľapnutí, vieš, a za mňa to, ako to vy v Anglicku voláte, Mickey Mouse Cupy, alebo nejak tak, že? Také, to je vlastne Liverpool. Myslím, že tá Liverpool, vidíš, že keď nie sú iní. Hej, presne, pozdravujem. Barca je španielské Liverpool, ty vole. Nechcel som to takto povedať, ale dobre, máme to. Kurva, Marku, ty to dneska rávaš, ty vole. Nemáš rád Gavil s Pedrim a sú španielské Liverpool, no to mne poser. Nic horšího si im říct nemohl, ty vole. Hej, takže dobre, podľa mňa máš už aj nadpis podcastu, nie? Ty vole, tak to je mazec. Urák, Matej v hale je v klidu. Inak mne tak napadlo, ak ste, vlastne môžeme ešte aj tej Superlige, trošku sa tu môžeme zakecať 5 minútiek. Takže vlastne ako to vnímate a čo vlastne viete, aký to má byť model, lebo vyšiel rozhovor s Laportom a ten tam vravel, že očakáva v prvej fáze, že tam nebudú teda anglické týmy. S určitosťou ja môžem rovno vylúčiť PSG, ktoré má napojenie na Katar, Katar má napojenie na FIFU. Nemecké týmy sa voči tomu vtedy minulého roku, či kedy to vlastne bola tá Superliga, úplne že ohradili. Vlastne v nemecké týmy to hovorím hlavne o Bayerne, ktorý do toho podľa mňa tiež určite nepôjde. Suma sumárov, Superliga podľa tej novej idei má byť vlastne iba fúziou španielské a talianské ligy, že to bude atraktívne? Nebude. Pre mňa tá Superliga od začiatku nebola atraktívna a veľmi sa mi nepáči, akým smerom sa vyberá futbal celkovo, pretože ideme meniť veci, ktoré fungujú. Ja nevrajím, že španielská liga je najatraktívnejšia súťaž na svete. Ja som to už veľakrát povedal, že keby som nebol fanúšik Reálu, tak španielskú ligu asi nesledujem vôbec. Ale proste keď už tam zoberieme to, že čo Liga majstrov priniesla minulú sezónu, že aké zápasy sa tam odohrali, ja to nehrávam, pretože som fanúšik Reálu, a že ako tento model funguje, tak my ideme meniť aj Ligu majstrov, úplne smiešný systém podľa mňa, ktorý... To je tragédia úplná. To je fakt, že úplná hlúposť. A nemyslím si, že táto Superliga by mala byť, hlavne z toho hľadiska, že futbal je už takto veľký monopol a proste to je zrejme, že tam ide iba o to, aby tí bohatí boli ešte bohatší na úkor aj zdravia tých hráčov a možno aj na úkor tých fanúšikov, lebo nemyslím si, že aj keď to možno bolo fajn, že častejšie by sa stretávali, hej, Real proti Liverpoolu, Barcelona proti Juventusu a proste tieto medzinárodné konfrontácie, tak v konečnom dôsledku ten človek, aspoň ja si to myslím, že ja osobne by som bol z toho už viac menej unavený. Že proste každý víkend máš 10 zápasov top klubov a už ťa to nejako vôzok aj... Ono by to bolo hlavne asi v strede týždňa, no a miesto Ligy majstrov. No, no a mňa, ja to už aj tak nebude sledovať a ďalšia vec je tá, že to proste nemá žiadnu históriu, nemá to žiadny ten efekt na toho fanúšika, lebo keď si zoberieš Ligu majstrov, tak proste sa povie Liga majstrov a každý tam chce hrať, každý fanúšik to chce vidieť a každý vyhľadáva tie veľké zápasy, ale aj preto je to také zaujímavé, že sú raz za čas. Nie 10 zápasov alebo 5 zápasov za týždeň. Podľa mňa to stráti na tej atraktivite a nebude to vôbec výhodné, hlavne pre tých fanúšikov, keď sa na to pozrieme z hľadiska fanúšikov, lebo
tí bohatí ľudia, čo sú majiteľa, aj tak podľa mňa tie peniaze nepotrebujú navyše. Už by si vystačili aj s tým, čo majú. Aj tí hráči zarábajú no, také tu, peniaze, čo v živote neminú. Počkám, dokončím. A podľa mňa to futbal, aby som to ukončil, podľa mňa to futbalu oveľa viac uškodí, ako pomôže. Jo, jako za mě to právě potřebují ty neanglický týmy, no. Nebo nemyslím teda konkrétně jako Paříž, ale jako ta díra oproti jako Premier League versus vlastně zbytek světa je čím dál jako větší. Já neříkám, že ty top kluby, samozřejmě kluby jako Real, Barca, Paříž, Bayern, tak jsou na té top úrovni a budou na té top úrovni s velkou pravděpodobností vždycky, pokud neskrachujou, nebo pokud se nestane nějaký úplný zázrak. Ale ty kluby jako ostatní, tak tam jsou obrovský jako díry i v těch jako investicích, že dejme tomu, jsme teďka koukali, že West Ham má stejný nebo snad větší komerční příjmy než Inter Milan. Jaký to možná ruky rovno povedať? Je to vlastně Deloitte Money League 2021-2022 sezóna. Jsou tam vlastně príjmy mimo predajou hráčov. A komerční příjmy, no. Jo, a vlastně v prvé desiatke máme Arsenal, Tottenham, Chelsea, Barcelonu, Bayern, PSG, United, Liverpool, Real City. Čiže to je taká tá desiatka tímov s tým, že fakt, ako povedal Luky, West Ham na 15. mieste, 255 miliónov, Inter 261. No, ale to je proste potom, co Inter vyhrál ligu, co Inter tam má i fakt... V Lige majstrov boli 8 finále. Jo, byli v Lize mistrů, mají tam veľký jména a mají proste, dejme tomu OK, mají o 10 miliónov väčší príjem než West Ham, ale komerečný príjem, to je komerečný príjem, to je ako šílený proste. A ty týmy z tý italský ligy, za mne, nemají už teďka za momentální situace, ty týmy z italské ligy nemají šanci se vyrovnat Premier League. To prostě není možný, protože když v uvozovkách West Ham si bude kupovat hráče z AC Milan nebo z Interu, tak to je prostě jako nereálný. Že prostě z Kamaku chtěla celá Itálie a šel do West Hamu ten borec. On mohl hrát v Juventusu, mohl hrát v Interu, Milan mohl hrát kdekoliv, ale ty kluby na ní neměli prachy, West Ham je měl. A to je podle mě velký problém, jako já neříkám, že teďka je v té situaci Real. Real jakoby hodně dobře obchoduje, navíc Real anebo i Barca, oba dva, mají prostě výhodu, že ty hráči tam chtějí. Za mě to jsou dvě nejvíc atraktivní destinace na světě, Barca a Real. Takže ty hráči, i když jsou top v Premier League, když jsou to nejlepší hráči United, City a tak dále, stejně je... Nechci říkat u všech, ale u velké části sen hrát v Realu Madrid nebo v Barceloně. A to je obrovská výhoda těchto jako dvou klubů, ale i když se podíváme jako na finance Realu, nebo spíš nakupování v posledních letech, tak měli fakt štěstí, že ty přestupy vyšly, protože ty investice nebyly nějak extra jako velký. A ono samozřejmě může se stát, jo, že prostě teďka v úvozovkách skončí Benzema, nebo Benzema půjde na druhou kolej a koupí se třeba Haaland nebo někdo takový a rozbije se prasátko za 300 milionů, co se samozřejmě jako může stát, já neříkám, že ne, ale taky ty finance jako nebudou neomezený a ty finance v Premier League furt rostou a rostou. Já mám pocit, že když sestoupíš z Premier League, tak je snad... Já nevím, jak to je, ale je to v porovnání, jsou to podobné peníze, jako když vyhraješ Ligu mistrů. Tak podobný peníze máš, když to máš jako ten zlatý parák, když se stoupíš z Premier League. A takže Premier League se jakoby stává jakým tím monopolem a právě kluby jako minimálně celá italská liga, ta je úplně v kundě, ta potřebuje Superligu, to je jediné, co může italskou ligu zachránit, je Superliga. A Real a Barca, tak ne z krátkodobého hlediska, nebo minimálně ne u Realu, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že by pro ně taky bude složitý jako konkurovat těm jako největším týmům v Anglii, protože ty peníze jsou tam prostě několikanásobný. No. A teďka ještě ne, oni ještě dobíhají ty smlouvy, Real a Barca furt žijou z toho, že tady byla teďka 10 let éra Messi versus Ronaldo. A to bylo jako naprostý monopol těchto dvou týmů, ale... Nechci jako nějak znevažovat tu poslední ligu mistrů, ale nebylo to nějak přesvědčivý. A teďka co když Real dalších 10 let nevyhraje ligu mistrů? Ono už to nebude jako tak atraktivní potom, jo? A takže podle mě ta Superliga je právě pro ty neanglický kluby jako, nebo může být hodně pozitivní. No. Akurát to nebude atraktivní, když to bude v kombinaci s talianským futbolem. Ne, že sledovat, to ne, to sledovat kombinaci ligy španělská, talianská, jako finančně to může pomoct, ale konec konců utrpí jednak aj ty týmy a jednak aj Liga majstrov, protože čo je Liga majstrov bez Realu Madrid a čo aj je bez Barcelony. No, Barcelona tam už nie je 2 roky, ale joky. Ani Manchester.
Tak Manchester nerátame, ale... ale... Chápete, že utrpí aj Liga majstrov, utrpí aj tá Superliga vlastne, alebo ak to nazvem, Séria A plus La Liga tiež utrpí, lebo akože... Utrpí futbal obecne, no. Celkovo utrpí futbal, lebo čo je akože sledovať, budem sledovať finále Ligy majstrov vlastne dvoch anglických mustiev a potom budem sledovať finále Superligy, kde sa vlastne bude byť, ty vole, neviem, Neapol z Realu Madrid, no vieš, takže to je také... Tiež nič moc. Ale, ešte si neřek Neapol s Barsou, vole. Ale zase s tým úplne sú vlastne, ja som teda rebríček aj vlastne videl, že aké sú tie príjmy, ale proste ja som sa teraz bavil o všetkých kluboch všeobecne, lebo Real, Barcelona, OK, pôjdu do tej Superligy, budú mať možno vyššie príjmy, ale tým pádom logicky klesne zaujímavé ostatné týmy španielskej ligy a tie ostatné týmy môžu to rovno zabaliť, lebo proste nikto na ne už nebude zvedavý. A tým pádom utrpí aj futbal, lebo proste, ale stále máš tam tú, ten Real, tú Barcelonu v tej lige, hej, takže je to nejako sledované. Ale tým, že tá pozornosť sa presunie na tú Superligu, dajme tomu, tak ja si myslím, že tie týmy zo stredu tabulky, zo spodku tabulky v Taliansku, v Španielsku, vo Francúzsku ani nehovorím, tak to bude úplne zle pre tie kluby a proste sa budeme sa sústrediť iba na tých najlepších a ostatných budeme ignorovať a podľa mňa to bude viesť aj možno ku krachu niektorých klubov. Ja len dodám zasnú vec, že vlastne Laporta hovorí o tom, že pôjde do Superligy, ako možno klame, hej, lebo je to tiež politická špina, ale on vlastne povedal, že v roku 2025 rátajú s tým, že to vlastne to spustia, bla bla bla, ale že on nebude súhlasiť s tým, aby tá súťaž bola zatvorená. To znamená, že to bude ten model, s ktorým sa vlastne predstavil v roku 2021, alebo kedy, kde tam malo byť nejakých iba 18 či 20 mustiev. Laporta povedal, že oni budú vlastne za, ale chcú otvorený model súťaže. To znamená, že do tej Superligy by sa, ako nie je predstavený jasný formát ešte, takže to idem akože z toho, čo povedal Laporta. A keby mu máme veriť, tak povedal, že otvorený systém, zachovanie súťaží, to znamená, že aj tá Spezia by sa nejakým spôsobom vedela dostať do Superligy, hej, takže... No, asi toľko k tomu, no. A ja k tomu jenom ešte, jenom otázku na Matěje, proč by to mělo uškodit těm týmům uprostřed španělské ligy, protože teďka stejně se o tým ze středu španělské ligy jako nikdo nezajímá a tím, že Real bude mít víc peněz ze Superligy, nebo Real a Barça a Atletico budou mít víc peněz ze Superligy, tak proč by to mělo uškodit jako týmům ze středu tabulky, protože ty kluby furt budou hrát tu svoji ligovou soutěž. No, ja chápem, ale ja si z všeobecného pohľadu myslím, že bude až príliš veľa tej pozornosti aj tých sponzorov, aj tých marketingových práv venovaných vlastne tej Superlige, keby vznikla. Hej. Dajme tomu, že je tá Superliga, že tam hrá zo Španielska Real Barcelona, keď si to uvedieme na tomto príklade. Zober si, že aj televízie, ktoré vysielajú tú Španielskú ligu, myslí si, že keď budú musieť si vybrať medzi Španielskou ligou a Superligou, tak budú vysielať Španielskú ligu. Ne, to je jako jasně, že ne, to je ale to, jako sponzoři, který... A sponzor je to isté, to prostě tiež, akože jasné, tie malé kluby budú nejakí sponzori propagovať, ale to je ti len jeden príklad a to sú tie televízne práva, hej? A ako pôjdu dole peniaze? Veľa klubov, možno nie Real Barcelona, ale veľa tých slabších klubov má televízne práva ako dosť výrazný zdroj príjmu. A keď tie práva klesnú, tak tie kluby budú proste finančne nahraté. Tým pádom odídu aj niektorí sponzori, lebo proste v tom nebudú vidieť zmysel, že budeme sponzorovať klub za rovnaké peniaze, ako keď to pozeral celý svet. Lebo predsa vám zober si, že klub ako Cádiz alebo Mallorca, alebo takto, aj keď nie je sledovaný, tak každý si pozrie ten zápas, keď hrá s Barcelonou alebo s Realom, no, alebo teda veľa ľudí. Ale oni tie zápasy budú hrať pořád. Budú, ono, ale... To má byť jenom výmiena za Ligu mistrů a Cádiz stejne v Lize mistrů nikdy nebyl. Ja chápem, ale ide o tie týmy, že tie menšie kluby tiež proste budú mať finančné problémy, lebo logicky, ja nemám to potvrdené ničím, ale logicky sa domnievam, že príjmy za vysielacie práva klesnú, tým pádom väčšina sponzorov si povie, že asi nebudem platiť až toľko peniazy, ako som platil. No klesnú preto, že o to nebude až taký záujem. A proč by o to nebyl záujem? Ono sa to vlastne vymiení ako jenom s Ligou mistrů, že to, co bylo teďka v Lize mistrů, tak vlastne místo tý Ligy mistrů by byla Superliga. Ale to na Kády s Osasuna nemá žádný vliv. Že o to bude menší záujem. Že to môže futbalu viac uškodiť ako pomôcť. Takto, že... Dajme slovo Marekovi a posuňme sa k tomu Realu Madrid potom už.
Nie, ja to tak spojím aj s Realom Madrid a budem sa snažiť byť stručný. Ja s to celkovo s tou myšlienkou Superligy, keďže som dosť veľkým obdivovateľom Florentina Pérez a som naozaj rád, že našim prezidentom a tak ďalej, tak ja som za tú myšlienku, hej, od začiatku proste. Neviem, ako sa môže stať niečo také, ale to je asi taký prirodzený negativizmus u ľudí, ktorý jednoducho je a funguje, že niečo sa vyhlási a hneď je to odpísané. Však ako vieme, že to bude zlé? Hej? Tuto sú 100 rokov zaužívané veci, 100 rokov sa nič nemení, 100 rokov je to skorumpované, 100 rokov to proste nefunguje tak, ako by malo, ale konečne príde nejaká myšlienka, niekto príde s tým, ja nehovorím, že a opäť nejdem hodnotiť, či to bude čisté, či to nebude čisté, lebo to neviem. Ale práve preto ani nebudem to hneď odpisovať. Hej? Čiže vy, čo ste hovorili, chalani, tie, že zatiaľ by to bolo bez anglických klubov, ale však ono, keď sa spustí tá Superliga, bude tam tá Real, bude tam Real, Barca, možno nejaké popredné talianske kluby, tak možno práve to bude to, že niekde treba začať, hej, je to tak vo všeobecnosti, ja neviem, keď ja zakladám nejaký nový projekt, tak proste treba to spustiť a potom sa budeme baviť o tom, že čo sa podarilo, čo sa nepodarilo, ako to urobiť do budúcna, hej, čiže ja práve že som za to, že konečne je tu niečo, čo môže zmeniť ako keby ten systém. Kluby sa môžu mať lepšie, lebo to je tá hlavná myšlienka toho, že proste vykazovať väčšie zisky tým klubom, a však bola korona kríza, alebo respektíve koronavírus, vtedy vznikla aj tá myšlienka, vtedy prišli s tým, respektíve tá myšlienka už začala skôr, ale práve to mala by tá pomoc, že keď tam boli ešte pôvodne aj tie anglické kluby, že proste trošku nasýpať niečo do tých pokladníc, len ono to hneď bolo strašne rýchlo odpísané. Hej? Čiže ja som práve že za to, že spustíme niečo nové, uvidíme, keď aj naozaj Real, keď sa otrhne od tej Ligy majstrov, Barcelona, čo sú tradičné kluby v tejto súťaži, dajme tomu nejaké AC Milano, povedzme, hej, alebo Juventus, ktorým sa hlavne tam spomína. Myslím si, že niekde treba začať a potom by sa možno tí Angličania pridali, hej, keď už príde túto nejaké predstavenstvo toho, tej súťaže, pozrite sa, tu máme na papieri, toto sme vykázali, toto išiel na účet toho klubu, vieš, tak možno tí Angličania sa na to pozrú inak, že možno si povedať, že wow, OK, dobre, tak je to zaujímavé, oveľa zaujímavejšie by to bolo pre nás a možno by to bolo vodítko potom aj, ja neviem, pre španielskú ligu, dajme tomu, že to je presne to, že to je absolútny nepomer medzi španielskou ligou a anglickou ligou, čo sa týka príjmu peňazí, hej, však to vieme, sú dohľadateľné naozaj tie štatistiky, aj tie financie, ktoré poputujú už len z vysielacích práv. A to by mohol byť taký model, že dobre, že tuto sa niečo spustilo, tuto Florentino Pérez niekým niečo založil, darí sa v tom, tak možno potom naozaj to môže byť taká cesta aj pre tie menšie španielské kluby, alebo dokonca aj menšie španielské ligy, aby tie kluby nejak prosperovali viac, lebo nedá sa to proste, môžeme, ani keby ideme oproti, tak nedobehneme proste. A to sa bavíme aj o popredných kluboch, ako je Real, Barca. Real už teraz nedokáže finančne konkurovať tým katárskym klubom, hej. To je jednoducho, to je tak a na jednej strane som hrdý na to, že tam nie je majiteľ klubu, tam nie sú šejkovia, to je úplne že super, lenže potom to má dopad ten, že my nemôžeme konkurovať, čo sa týka financií, prestupov a tak ďalej, pokiaľ ten hráč sám nepovie, ako bol napríklad naposledy Tchouaméni, že on však Mbappé ho osobne lanáril do PSG, ale on proste povedal nie, že ja chcem ísť do Realu a pritom dovolím si tvrdiť, že tam by mal určite vyšší plat, určite lepšie podmienky. Čiže my ak našťastie tam máme vybudované nejaké zázemie a ten klub je popredný, dá sa povedať, že celé storočie, ale to je jediné šťastie. Hej? A toto môže byť práve, že ten veľký klub, ako je Real Madrid alebo tá Barcelona, môže ísť ako keby vzorom pre tie menšie kluby, lebo však to má byť tá hlavná myšlienka toho, že aby sa ťahali aj tie ostatné menšie kluby za tým celkovým modelom. A ďalšia vec, že áno, je predpoklad, že vždy aj v tej Superlige, takisto ako je to v Lige majstrov, keď je napríklad už top 8, keď je štvrťfinále, semifinále, ja neviem, 8 finále, to je presne to, že tam Florentino Pérez to prirovnal napríklad k tenisu. Takže koľkokrát sa stretol Nadal s Federerom počas roka? No, bolo to proste niekedy aj 5-6 krát, hej, a ľudia tam chodia a nemali to opozerané. Ja sám som pozeral koľkokrát trojhodinový tenis, lebo sa proste títo velikáni stretli, hej, a toto by mohla byť opäť cesta k tomu, že vidieť, dajme tomu, tie pútavé zápasy medzi ligami, hej, nehovorím, že vy v Premier League, hej, dvakrát minimálne sa tie týmy akože stretnú, prirátajme potom nejaký Carabao Cup, hej, nejaký FA Cup a tak ďalej. Ale toto by mohla byť cesta, ako by sa napríklad, ja neviem, že
Real Madrid stretol s Manchester United možno aj trikrát za sezónu, poviem príklad, hej, ako ten Djokovic s Nadalom, alebo Nadal s Federerom, hej, že ja neviem, mne sa tá myšlienka celkom páči, ale my žiaľ, to ľudstvo je postavené na tom prirodzenom negativizme a hneď všetko je odpísané. Hneď všetko je, že vyjde niečo nové po 100 rokoch a automaticky každý, jo, aké to bude na hovno, hej. Proste, neviem, ja by som tomu dal šancu a potom by som hodnotil, že čo ako, hej. Tiež nehovorím teda, že to bude kvietkové, nebíčkové, úžasné, ale proste ja neviem, aké to bude. A ja by som dal práve, že tomu šancu, mi sa páči tá myšlienka, že konečne je tu nejaký projekt, na ktorý by sa dalo pozrieť trošku inak a niečo s tým urobiť. Takže neviem, proste ešte by som to nejak nezahadzoval do koša. Treba dať tomu šancu a uvidíme. Ja to vám poviem tak za seba a ukončíme to, aby sme sa pohli teda ďalej, aby sme prešli ešte tú aktuálnu formu. Tak dneska hráme s Arsenalom, hráme s ním druhýkrát za sezónu, ešte sa s ním možno niekde stretneme, neviem, či síce je to možné, ale každý jeden fanúšik Premier League sa vždy teší na ten veľký zápas, na tú nejakú Super Sunday. Však vo finále Európskej ligy. Či už hráme zo Spurs, zo City, vždy je to extrémne vyhrotené a extrémne sledované. Tak ja si neviem predstaviť, keby sme hrali dvakrát do roka z Realu Madrid, s Barcelonou, že čo by to vlastne bolo na Old Trafford a čo by to bolo medzi našou fanúšikovskou komunitou a podobne, že... Proste... Ale proste to je tá myšlienka, že ja to chcem vidieť napríklad. Však práve. Chcem ísť na Old Trafford si pozrieť zápas, ja neviem, že čo je na tom zle. Proste fakt, že aj... Chápuje, chcíš na Old Trafford. Aj... Ne, nebol som tam, ale fakt by som tam išiel. Nepoď nikdy, my ideme, neboj. Dobre, idem sa zbaliť. Konec si ho vidíš čiže... futbal. Počkám si, keď budete v Lige majstrov. My budeme v Lige majstrov, vy už tam budete niekde si pinkať s Juventusom a s Neapolom Superligu. Ale presne, Vilko, toto je to, čo si povedal, že ja to jednoducho chcem vidieť. Hej. Ja tiež. Aj s tými talianskými klubmi alebo s Parížom, hej, že toto je presne to, ja sa teším na každý zápas, keď máme s Parížom, lebo ich vždy vyklepeme a sa im karma vždy vráti, ty kokos. Vieš, že toto je to, čo chcem vidieť a toto je myšlienka toho tej Superligy proste. No. Takže tak. Od Superligy sa presunieme k superhráčom bývalým niektorým. Ak sme teda menovali nejaké problémy Realu Madrid, tak to bola vlastne zhoršená forma Karima Benzemu a teda. A to je tá myšlenka, ktorú som sa tedy povedal, sme skočili do tej Superligy, že vlastne chlapci povedali, že v čom je sezóna iná, tak vlastne, že Benzema nemá formu, Vinicius nemá formu a samozrejme potom aj tá obrana, to k tomu sa ešte dostaneme, ale hlavne teda sa spomínal teda Benzema a Vinicius. Luky, ak to minulé sezóne ťahali dve individuality, Benzema a Vinicius, hlavne v útoku, a teraz to neťahajú, tak vlastne aký progres urobil Ancelotti s tým mužstvom? Pretože my sme si takú jednu sezónu zažili, kedy nás ťahal Bruno, Rashford a ešte niekto. Takže Bruno. Áno. Mali sme takú sezónu a vlastne v druhej sezóne sme prišli do toho, že tí hráči trošku dropli formou. V prípade Rashforda teda výrazne Bruno dropol a už to nebol ten United. Že vlastne klub bol ťahaný individualitami na úkor nejakého systému, herného preja. Chápeš? Ja chápu. Na úkor toho. Tak vlastne, aký progres urobil Ancelotti oproti minulému roku? To je tá myšlenka, ktorú som držal v hlave, lebo ak vlastne rozdiel iba v tom, že individuality zhoršili, akože sa zhoršili, tak tým pádom Ancelotti neurobil progres? Ako pravdepodobne, jo, tam ono asi inak by sa na to koukalo, kdyby byl Real pevnější v defenzíve. Že podle mě ta ofenzíva je v pohodě, nebo respektive je v pohodě. Spíš ty hráči tam dokážou týmově dát ty čísla, které měl Viny s Benzemou sám. A možná, že kdyby po té defenzivní stránce to bylo stabilnější, tak by se na to koukalo jako víc pozitivně. Ale já jinak souhlasím s tím, že být závislý na těch individualitách je hrozně složitý. Já vím, že v Reálu jako jsou na to zvyklí, protože prostě Ronaldo je tady tahal 10 let, že jo. Takže ono, když si zvykneš, tak teďka čekáš, že tady bude někdo další, kdo ti bude tahat 10 let, ale to je jako velmi složitý, když nechtějí Mbappého, že jo. Takže... Takže spíš drtivá většina týmu jede jako přes tu týmovost. Samozřejmě vždycky máš hráče, který jsou hlavní hvězdy, který to táhnou, ale je složitý prostě, aby dlouhodobě tě táhl ten jeden fotbalista. Takže za mě... Právě... Ať to není Ronaldo s Messim. No jasně, ať to není Ronaldo s Messim, nebo momentálně Haaland Mbappé. Mm-hmm.
Jo, takže ty bych klidně k tomu přidal, protože to jsou blázni, kteří jako fakt jsou schopní ty zápasy vyhrávat sami. Takže tady v tom to prostě bude těžký. Na druhou stranu, za mě prostě Real stejně koupí Haalanda a tím se celá ta týmovost vyřeší a stejně tam ty goly bude potom sypat von, no. Mhm. Marek, jako jsi ty poznal tu myšlienku, že vlastně minulé sezóně vás ťahali dvě individuality, teraz jim dropla forma, tak vlastně, že urobil Ancelotti nějaký progres oproti minulé sezóně? V něčem ano a v něčem nie. Já ti povím přesně, že v čem například urobil progres. Urobil progres v tom, Luky to spomenul, že jako keby dokázal rozložit tu výkonnost, dokázal motivovat iných hráčov. Fede Valverde, hej, on má v aktuálnej sezóně dobré, tiež trošku teraz dropol, ale celkovou sezónu má fantastickou, má 8 gólov nastrieľaných. A vieš, a tam pomohla taká vec, že Ancelotti sa s ním pred sezónou stavil, že dá 10 gólov a on proste to skoro už v októbri to mohol mať vybavené, hej, čiže na jednej strane, že v niečom ten progres nastal a to bol napríklad aj takisto hráč ako Rodrigo, Toni Kroos hrá brutálne, hej, v tejto sezóne, to treba povedať tiež, že má iné úlohy ako... No bol. Mal... Môže byť. Ale ako neviem, teraz samozrejme nie je na odpis, ale boli tam už také reči, že s Krosom sa ďalej nepohnete, či nie? V minulej sezóne. Minulej sezóne, samozrejme. Áno, áno, však hlavne Vládko náš, hej, on je jeho fanúšikom. On aj teraz tvrdí, že nejde káde ľahšie, ale pozdravujeme Vládenko môj. On bol aj fanúšikom odchodu Casemira. Hej, akože takto, že bol na odpis, ale toto je presne to, čo ti chcem povedať, hej, že Ancelotti mu trošku zmenil úlohu, lebo on sa musel prispôsobiť takto, že vplyv Casemirov odchod nemá vplyv len na Tchouaméniho, že sa rýchlo musel adaptovať, ale zásadný vplyv má aj na Krosa, hej, Kros je viac defenzívnejším hráčom, ako bol, hej, nehovorím, že úplne, no keď nehrá Tchouaméni, tak hrá on pivota, on ho tam akože zastupuje na tej pozícii. Ale proste hrá fantasticky v tejto sezóne. Fakt, že patrí medzi kľúčových hráčov, akože jemu pomohlo aj to, že nebol na majstrovstvá sveta a ukončil tú reprezentačnú kariéru, ale že aj s ním Ancelotti urobil určitý progres, presne mu našiel ako keby tú úlohu, ktorá mu viac sedí. Hej. Na druhej strane obrana horí. Hej. A tam musíme povedať, že tam to nefunguje. Čo sú aj posledné tlačové konferencie s Ancelottim, tak neustále padá otázka, že čo v obrane. Hej. Zo 6 gólov, ak nerátam Copa del Rey, tento posledný zápas s Villarealom, tak sme inkasovali zo 6 gólov 5 takých, ktoré boli že po fatálnych chybách školáckych. Hej, že to boli proste, zo 6 gólov bolo 5 takých, ktoré si dovolím tvrdiť, že ani vy v Manchester United by ste to teraz nespravili. Hej, čiže pri vašej aktuálnej, v dobrom to myslím, hej, že pri vašej aktuálnej forme, že jednoducho zo 6 gólov 5 bolo takých, ktoré proste nemali padnúť. Alebo po fakt, že školáckych chybách prsty v tom mal najmä Ferland Mendy. Hej, čiže... Aj Rudiger, ja si tam spomínam nejaký zápas, kde Rudiger bol akože fakt katastrofálny. Hlavne tá dvojica Mendy Rudiger je za mňa taká, že wow. Nehrá dobre Rudiger, nehrá Rudiger dobre. Ale to sme mohli aj očakávať, keďže on v Chelsea hral úplne iným systémom. Hej, tam Chelsea hrala na troch stopérov, čo mu extrémne sedelo. Hej, on tam aj vybiehal, mal tam tie strely z diaľky, čo som vás povedel pár zápasov Chelsea. A to tu nevidíš teraz v Reále, hej, že on má úplne iné úlohy v Reále Madrid ako v Chelsea, evidentne mu to nesedí. Hej, tuto je proste viac defenzívnejší, nevie pracovať s tou líniou, offside-ové pasce nevychádzajú, hej, čiže to je, ako nechcem ho odpisovať, ani to si nedovolím, ale podľa mňa túto sezónu bude ešte off a možno sa potom rozohrá, v ďalšej sezóne bude prínosom. Ako mal aj svetlé momenty, samozrejme, to určite. Má tam tie vodcovské schopnosti, aj ten zápas vo Varšave, hej, kde tam hlavičkoval, proste to bol vyslovene on, že sa tam oprelo tú loptu a bum, dal gól, aj bol zranený, hej, vieme, s tou hlavou mal vtedy niečo, čiže... Ale to je asi taký jediný svetlý moment, keď si tak teraz spomeniem u toho Rudigera. Ale jednoducho to je fakt, že tou zmenu systému, že úplne iné hral v Chelsea, úplne iné hrá v Reále Madrid. Hej, čiže celkovo tá obrana proste, Alabu máme teraz zraneného, hej, tento tam riadi v obrane a bez neho sme, fakt, že nefunguje to. Jediný hráč z obrany, ktorého si môžeme povedať, že celkom OK, je Eder Militao. Hej, že on celkom ešte tú svoju výkonnosť podá, ale hlavne nefunguje tá celková línia, proste tí chlapci si nerozumejú, Mendy nie je tým Mendym tiež z minulej sezóny,
Ťažko, no. Čiže povedal som ti asi dve veci, kde progres nastal, ale naopak sú tu aj zo dve, tri veci, kde máš pravdu, že ten Ancelotti nejaký progres nespravil. Čiže sme na nule asi, hej. Fakt je to akože približne rovnaké, len tá obrana... Minulý rok sme vyhrali vďaka obrane. A tento rok, ak sa proste niečo výrazne nezlepší a neposunie v tej obrane, tak mám obavy aj na tú vyraďovačku. Na Liverpool, ja by som povedal, že nemám obavy. Nezabudol by som na Courtoisa, samozrejme. No jasné. Courtois, to je klasik, hej, to tam asi nemusíme nič hovoriť. A keby nemáme Courtoisa, tak sa bavíme o tom, že ten počet inkasovaných gólov je oveľa väčší. Ale hovorím, toto je problém, že ten Rudiger není vôbec adaptovaný. Pravá obrana, to ani nehovorím, Carvajal chvíľu hrá, nehrá dobre, potom sa zraní. Lucas Vázquez, nemôžeme ho považovať za pravého obrancu, jednoducho, a tiež sa zraní, hej. Ľavá obrana, Ferlan Mendy, nemá tam konkurenciu, tuším, Maťo to už spomínal v dnešnom podcaste, že proste, presne mi to príde tak, že hráči, ktorí nemajú nejakú adekvátnu konkurenciu, kde proste nejaký tlak z lavičky, tak tí presne polavili. Vidí Vinicius, vidí Ferlan Mendy, hej. Vidí ten Carvajal, on vôbec nie je tá verzia ako víťazstvo Ligy majstrov minulej sezóne. Čiže toto je problém, no. Čiže sa spomínam nejaké alternatívy na leto. Ja si myslím, že to, čo Luky, ty si spomenul, že Real v poslednej dobe neinvestoval, v podstate ani nemusel až toľko peňazí, tak ja očakávam od tohto leta, že bude dosť zásadné a nejaké zmeny už teraz nastanú a budeme musieť priviesť nejakých hráčov, lebo presne tí hráči, ktorí nemajú tú konkurenciu nejakú veľkú, ten tlak z hlavičky, tak presne tí sú teraz dole s formou. Mm-hmm. Matej, čo ty a tá situácia v obrane? Je to určite asi najväčší problém Realu Madrid aktuálne. Jednak Alaba bol zranený, ako aj Rudiger bol zranený, veľmi slabý fullbacki. Rudigera sme už videli aj na ľavej obrane, aj na pravej obrane. Celkovo hrá veľmi zle. Ako ty vnímaš tú situáciu? Podobne ako Marek. My sme sa o tom bavili už aj v našich podcastoch, že tí hráči sú fakt mimo formy a ťažko hľadať niekoho, kto tam zahrá tak, ako by sa očakávalo a tak, ako by si predstavovali fanúšikovia, aj tréner, aj klub. Zastihlo nás to akože vo veľmi zlom čase a teraz je ten program naozaj že nabitý a ešte aj bude, keďže tam máme Bilbao, vlastne dneska to natáčame, takže ešte nevieme ten výsledok, potom je tam Real Sociedad, Atletico v pohári, o chvíľku Liga majstrov, už je vlastne koniec januára, takže sa to rýchlo... Tam máte iba Liverpool, to je v pohode. To som chcel povedať, že vlastne to je asi taký najľahší zápas týchto najbližších. Aj keď priemernému fanúžikovi Liverpoolu povie, že hráme s Realom Sociedad a s Bilbaom, tak ani nebude vedieť, kto to je, ale sú to kvalitné týmy. A veľa sa ukáže. No ja by som ešte neodpisoval tých obrancov, možno je to zlá forma, možno nie, ale proste aj tak už pochybujem o tom, že niekto v januári príde, o tom veľmi pochybujem. Real a tieto januárové prestupové obdobia sú také dosť slabé. Málo keď sme tam získali nejakého kvalitného hráča, aj keď pár ich prišlo, ale neviem si predstaviť, že by ešte za tento týždeň, alebo teda 8-9 dní prišiel niekto, kto by Realu reálne pomohol, lebo momentálne tam asi taký hráč ani nie je na trhu k dispozícii. Takže proste musí z toho Ancelotti a so synom asistentom vy sám a musia proste niečo zmeniť. A ja som si myslel, že už v tom poslednom zápase proti Villarrealu sa niečo zmení tým, že možno dostanú šancu hráči, ktorí hrávali menej, ktorí sa možno môžu chytiť, ale v podstate zase spravil to isté, dal tam zhruba rovnakú zostavu a je vidieť proste na tej obrane, že je v zlej forme Mendy, ako sme ho chválili, že je spoľahlivý dopredu, dozadu, aj keď toho dopredu veľa neurobil, tak teraz proste robí jednoduché chyby a z toho pramenia aj tie góly. Pravá strana, Carvajal je na tom veľmi zle a my tam reálne nemáme koho nahradiť. Kým nahradiť. Máte tam Odriozolu? Je tam Odriozola, ktorý kvázi nehráva vôbec. Ja som myslel, že by mohol na ten Villarreal dostať šancu, lebo tá pravá strana je veľmi zle, navyše Vázquez je aj zranený, aj okrem toho, že nehrá dobre. Ale nedostal, navyše je tam mladý Vinicius Tobias, ktorým by som ja ale opatrne išiel v tejto sezóne. Vzhľadom na to, že by som ho tam nehodil teraz, keď sa týmu nedarí, lebo by mu to mohlo ešte viac uškodiť ako pomôcť, keby debutoval v nejakom takom zápase a zlízol by si to ešte on. Takže v podstate musíme hrať s tým, čo máme a veriť, že tá forma sa zlepší. Určite k tomu Ancelotti mal mnohé sedenia s tými jednotlivými hráčmi, ale
ale nie je to dobré. No a ak sa to rýchlo nezmení, tak reálne môžeme o chvíľku vypadnúť aj z Copa del Rey a môžeme stratiť dôležité body s tým Realom Sociedad, ktorý je vlastne tretí a aktuálne majú rovnaký počet bodov ako my, takže len my máme o dva zápasy viac, takže to bude veľmi dôležitý zápas a ja verím, že si to rýchlo sadne, no lebo tie problémy sú naozaj značné a odzrkaduje sa to na tej hre a ďalšia vec je, že aj v zápase s Villarrealom v tom zápase, ktorý sme prehrali v lige, bolo veľmi vidieť, že tí tréneri majú prekuknutý ten Real a proste Real robilo veľké problémy v tej defenzíve, keď Villarreal videl vysoký pressing, napádal a často sme videli aj to, že my sme sa ledva obránili, že ledva sme tú loptu odkopli v niektorých situáciách. Takže je to len o tom, aby našiel proste tréner s tými hráčmi tú cestu ako von z tejto situácie, lebo iná možnosť ani nie je momentálne pre Real Madrid. V lete to už samozrejme bude iné, tam už sa dajú riešiť nejaké posily, ale momentálne len musíme to vyriešiť sami. Sami to musia vyriešiť hráči a realizačný tím. A ja len verím, že sa to podarí čím skôr. Luky, mal by byť Real Madrid zodpovedný a mal by sa snažiť niekoho priviesť už v januári. Mne tak napadne, že už sa to vlastne asi aj riešilo, aspoň som to niekde postrehol. Uh-huh. Vlastne Pedro Poro ako alternatíva na krajného beka, o neho sa vlastne zaujíma už teraz v januári aj Spurs. Tam za neho lietali nejaké čiastky. Mal by byť Real Madrid v tomto zodpovedný a nehovorím, že asi nevyrieši celú obranu. Celá obrana je vlastne ľavý bek, stoper, alebo aspoň vyriešiť nejakú situáciu na stoperovi a pravého beka. Ale aspoň jedným hráčom, napríklad ak by bol teda ten Pedro Poro k dispozícii, ktorého chce aj Spurs v januári, mali by do toho ísť? No, tak Pedro Poro je k dispozícii. Mm-hmm. A ja z mýho osobního pohledu, jo, ja viem, že v Reálu se tohle nedělá, nebo hodně málo v tom lednu, ale prostě na té pravé straně je velká díra, prakticky tam není ani jeden hráč, který by hrál dobře. A ani od žádného z toho podle mě do budoucna nějak extra neočekává. Že není tam, že OK, takže třeba Mendy mu se teďka nedaří, ale je tam očekávání, že se zlepší a bude dalších několik let top. Ale od Carvajala to asi těžko někdo čeká, že by byl dalších několik let top. Takže z mýho osobního pohledu by právě i ten Pedro Poro třeba dával smysl. Tam má výkupku 45 mega, takže tam není moc o čem jednat, protože Sporting ani jednat nechce, což víme díky Tottenhamu. Tam je to prostě 45 mega výkupka nebo nic. No a z mýho osobního pohledu by to smysl dávalo. A nemusí to být konkrétně jenom on, ale bylo to dobrý jméno, který si zmínil. Případně to může být nějaký jako jiný klidně pravý back, že jo. Ale tam ešte ma napadlo nejaké meno z Valladolidu, ja si už nepamätám na borca. Ivan Fresneda, ale ten ide do Newcastle. A to je zase mladý chalan, ktorý tiež, neviem si predstaviť, že by už teraz naskočil a čakali. Ale nebol tam ešte nejaký iný pravý bek? Jo, ten ešte jeden a taký nejaký mladý a ten mají do Arsenálu. A teďka si nepamatujú, jak sa menuje. No však Ivan Fresneda. Jo, to je on? Hej. A ja som čítal, že do Newcastle má ísť, ale viem, že aj Arsenál ho chcel. Jo, a co sdíl Fabricio, tak on o Newcastle vůbec nemluvil, mluvil jenom o Arsenálu, takže si myslím, že to ja, asi. Ešte ja som to čítal na Sky Sport ešte tak skorej, začiatkom januára, že vraj už sú dosť blízko dohode, takže. Nesmíš čiť Sky Sport, musíš čiť od Fabricia. Fabricia čítam tiež, no, ale toto bolo stáť info. No, jasný. No to je to jedno. O něm jsem četl a ten by měl jít právě do toho Arsenálu, no. Nebo jako není to úplně, že není to blízko úplně, ale už se to jakoby, už jsou nějaké jednání mezi nima probíhají, no. Takže Marek, aby se tě opýtám, mal by být Real zodpovědný v tomto směru a jít po někom v januári? Pedro Poro, proste jednoznačne tak, ako Luky spomenul, 45-ka výkupka, nie sú to veľké peniaze, ale fíha! Ja, takto, no ako vzhľadom na situáciu, ja, že je to proste oblasť, ktorá horí, hej, nepoviem, že keby potrebujeme, ja neviem, ľavého záložu, teda ľavé krídlo, tak kde máme Viniho, tak je to iná situácia, ale ja napríklad ešte, aby sme možno aj predišli tomuto, tak som menej konzervatívnejší typ ako Maťo a ja by som tam toho Viniciusa Tobiasa úplne šupol teraz, ty kokos, vieš, že keď nie teraz, proste jeden tam nehrá dobre, druhý tam nehrá dobre, Vinicius Tobias je proste, teraz má do konca sezóny je ako keby tá možnosť rozhodnutia sa klubu, že či ho zoberú z toho Šachtiaru definitívne, alebo proste ho sa vráti späť, hej, a podľa mňa akože
za tú Castillu, za rezervný tým Realu hrá perfektne, hej, hrá tam akože v základnej zostave každý zápas a presne vyplňa tie oblasti, ktoré my máme problematické, že je prínosom aj v útoku a takisto aj v obrane, mladý, rýchly, nadrajvovaný, no a proste ten efekt, že Ancelotti ho už aj párkrát povolal, však bol aj nominovaný na zápas s Villarrealom a presne ja, tam sme zrovna v našom podcaste riešili to, že ja som očakával, že on pôjde na tú pravú obranu, Maťo skôr typoval Odriozolu, ale hovorím, že toto môže byť ten efekt, že Ancelotti mu dá tú dôveru, ten chlapec vyplie dušu zo seba na tom ihrisku, vieš, že proste možno by sme aj nemuseli kupovať na tú pravú stranu obrany niekoho, keď ho máme v akadémii, len proste ten Ancelotti nepracuje s týmto zatiaľ s týmito možnosťami mladých hráčov a tak ďalej. Ako nehovorím samozrejme o Tchouaménim, Camavingom, že ich tam akože postupne implementuje, ale proste ja by som sa nebal robiť taký rázny a dôležitý krok, že poď chlapec túto z akadémie, tu ťa dám na pravú stranu obrany v tom pohári Copa del Rey a proste, ja neviem, aby som bol presvedčený o tom, že on tam vypleje dušu a bude si chcieť ako keby vybojovať ten tú zmluvu s tým Realom Madrid, aby sa nemuselo vrácať do Šachťaru, vieš, takže nemusíme ani ísť za porom vo výške 45 mega, keď proste môžeme s tým Viniciusom Tobiasom úplne pekne pracovať, ale už keď si sa pýtal na prestup, tak proste toto jediné si viem predstaviť na pravú stranu obrany, ak sa bavíme o januári, keďže je tam tá dostupnosť za tých 45 miliónov. Mhm. Tak to ja by som to doplnil. A moje želanie Ašraf Hakimi samozrejme, ale... No, ste predali, ten sa nevráti. Hej, hej, ja. Poď, Matej, a presúdeme sa ešte na ten útok. Nie, ja akože z Viniciusom určite by som počítal do budúcnosti, ja len to som vravil aj v tom našom podcaste, nie som veľmi za ten krok, aby sme teraz v tejto fáze, keď sa obrane nedarí, hodili Viniciusa do vody a plávaj, lebo za jedno môže sa chytiť, nevravím, že nie, ale ak sa nechytí, tak to môže jeho napredovaniu viac uškodiť ako pomôcť. Uh-huh. Preto som taký trošku skeptický k tejto možnosti v tejto fáze sezóny. Určite na začiatku sezóny. Však, ale nejak inak sa to neukáže ako hraním. Vieš, Vinicius Junior bol tiež 2 roky na odpisovanie, hej, na čo sme doniesli a tak ďalej. A vidíš, minulá sezóna bola kľúčová, ale tomu napomohlo to, že proste hral. Proste, aby som fakt tam drbol do tej vody a plávaj, chlapec, vieš. A som presvedčený o tom, že uhrá viac ako Carvajal, 100%. No. Podľa mňa to bolo trošku iná situácia, ale ako chápem aj tvoj pohľad, len ja sa trošku obávam, no, že aby mu to viac neuškodilo, ako pomohlo. Uh-huh. A za problematický mi teda označili určite aj útok, respektíve dropnutie formy Viniciusa a vlastne aj Benzemu, ktorý žiaľ už nie je tým asi najlepším hráčom na svete, ako teda v minulej sezóne. Ak sa pozrieme na formu Viniciusa, tak v posledných 1, 2, 3, 4 zápasoch tam má v 4 zápasoch v lige nemá ani jeden gól, dal tam jeden v Copa del Rey, Villarrealu, nepresadil sa proti Barcelone, čiže my tam máme aj stávku s Vladom, že Vinicius bude najlepší strelec Realu Madrid, to asi Vlado prehrá. No a čo týka Benzemu, tak tam bolo zranenie, on síce góly dáva tam nejaké góly z penált, ale zhodneme sa teda, že nie je to ten Benzema z minulej sezóny. Do toho je tam samozrejme Rodrigo, ten tam niečo dal, Valverde tam niečo dal, ale bez radu na toho Mbappého, ktorom sa budeme ešte baviť, že či by ste vlastne chceli alebo nechceli, ale riešil sa okrem Mbappého teda aj Gabriel Jesus minulé leto, ten vlastne ale nemohol prestúpiť do Realu kvôli tomu, že Vini ešte nemal španielský pas. Tak Luky, spätne Gabriel Jesus, vidíme, že v Arsenale mu to ide. Pomohol by ďalší golový hráč Realu Madrid, že je to tá oblasť, kde jednoducho Florentino trošku zaspal, že bolo to také, že Mbappé, Jesus, neprišiel ani jeden a sa na to už vykašľal? Alebo urobil dobre, že mal vytipovaných dvoch hráčov, ktorí sú síce typologicky úplne iní, ale že mal vytipovaných iba tých dvoch a nikoho iného nechceme? Mne to smysl dávalo, pretože, nebo takhle to řeknu, Gabi by určite pomohol Reálu. Gabi by nikdy nebol útočník číslo 1 v Reálu, ale stejně plnil by podobnou roli jako v City. Prostě squad player, který může nastoupit na pravý straně a stejně taky v útoku, což je jeho velká výhoda. Teoreticky i zleva vlastně, takže i momentálně, když se nedaří prostě Vinimu, tak prostě tam mohl hrát klidně Gabi, nebo mohl hrát vlevo Rodrigo, vpravo Gabi. Že nikdy to nebude hráč, u kterého se řekneš, tyhle, konečně ho máme a teďka nám dá 40 gólů za sezónu. To jakože Jesus není, ale určitě by Realu další takovýhle hráč pomohl. Na druhou stranu souhlasím s tím, že kupovat
na sílu někoho, když měli vytipovaný tyhle dva hráče. Jasně, asi scouting by tam měl mít vytipovanýho ještě někoho, kdo bude nějak typologicky podobný a taky bude nějaký ofenzivní univerzál. Ale zase kupovat někoho na sílu, to prostě není styl, není to styl Reálu a mě to dává smysl, že když to řeknu blbě, tak v minulosti United by nakupovali kohokoliv. Víš, prostě jenom, aby se někdo koupil. A mě právě a tenhle styl prostě nebyl úspěšný. Mě dává větší smysl si počkat radši na toho správného hráče, i když to třeba může chvilku trpět a bolet. Mhm, mhm. Marek, čo ty a vlastně to neangažování ofenzivného hráče, o kterého se teda Real Madrid zaujímal, to bylo jakože jasné, že kauza Mbappé a potom tam byl ten Gabriel Jesus skrz ten pas. Tak bola to chyba neangažovať, nebola to chyba neangažovať? Vieš, neoznačil by som to za chybu, lebo nepohne s tým proste. Príde Gabriel Jesus, nemohol prísť kvôli tomu, že Vinicius Militao a Rodrigo obsadili 3 miesta pre hráčov mimo EU, jednoducho nedalo sa. Hej, to nebola chyba Pereza ani Ancelottiho, proste ja verím tomu, že ten Jesus by prišiel, lebo aj tuším som nejaké také veci čítal o tom, že naozaj ho chcel aj Ancelotti. Ale proste nedalo sa, hej, tie pasy dostali až teraz ku koncu roku, plus minus. Už máme všetky 3 miesta voľné, čiže teraz by som ho bral všetkými 5, jak sa hovorí, ale Mbappé zase tiež, vieš, tam proste, tam jednoducho to bolo všetko dohodnuté a on z toho vycúval. Tiež by som to nebral ako chybu na ako Perezovu, hej, možno to tak pôsobí blbo, ale tam zlyhal on, tam nezlyhal Perez. Proste on bol, Perez ho čakal s otvorenou náručou, tam nebolo to o tom, že by sa tam urobila podľa mňa z našej strany nejaká chyba. Hej. Znesili sme si aj my kritiku, že sme písali, hej, že Mbappé príde a tak ďalej. Nikdy sme to akože oficiálne nevyhlásili a nepotvrdili, len proste tam jednoducho, tak ako to bolo, tak to, sa to reálne aj stalo, že na poslednú chvíľu jednoducho vycúval z toho. Hej, neozýval sa tomu vedeniu tie posledné dni, posledný týždeň a už oni niečo tušili, že sa deje. Proste tak to bolo, to je pekný dokument aj na Netflix, podľa mňa, kľudne z toho môžu niečo natočiť, lebo, ale hovorím, že nebral by som to ako chybu. No a ďalší problém Realu Madrid je ten, že neviem, že opäť by išiel podľa teba ten Gabriel Jesus do tej pozície, že vie, že nebude hrať, vieš, že možno ja, ten Arsenal proste když tam... Ale nehraješ v Realu, nebo když nehraješ v City, že jo? Podľa mňa teda, ja radšej len... bol náhradník v Reálu než City teda. Ako môže byť, len otázne, že či to aj ten hráč tak cítil, vieš, či už nechcel, že však aj on má koľko, neviem koľko má rokov, ale nepatrí už proste medzi tých mladších hráčov. 25, 26, 27. No vieš, a proste možno je v tom prime time teraz a opäť, že vie, že podpíše aj s Reálom 4 roky a z toho 2 bude určite sedieť. Vieš, že či no, by jasne. Sa na to pozeral týmito očami. Takže toto, ale to nie len o neho sa jedná, ale to sa jedná o všetkých hráčov, že ak to nie, vieš, keby aj Casemiro je v klube, tak verím tomu, že Tchouaméni má nazbieraných možno 300 minút na tom ihrisku v tejto sezóne, alebo 200. Toto je problém Reálu, že proste máme tam ešte tých Modričov, Krosov, 38, 9, 40 ročných, vieš, a proste konzervatívny prístup. Ale akože nič zlom, ale sú dobrí, hej, to no, zase to je druhá vec. Ale proste, vieš, tam je tá vidina, že tí mladíci, keď prídu, proste oni potrebujú mať nejaké istoty, nejaké záruky. A toto je problém Reálu Madrid, že nie je tam veľmi miesto pre nich. Hej. Čiže vyslovene, aj teraz uvidíme, sú dvaja hráči otázni a to je presne Kroos a Modrič, že či budú pokračovať v tej kariére. A tiež to bude vplývať podľa mňa aj na toho Bellinghama, keďže posledné verzie sú také, že Real Madrid vedie tie preteky o neho. Takže neviem, no toto je celkovo taký problém, že máme tam už proste tú základnú jedenásku danú a dosť veľký vplyv to má možno aj nejaké posily, alebo vieš, možno ten hráč, že, vieš, čo máme mať Mariana ďalšieho, vieš, čo proste bere 5 mega ročne a ešte som ho nevidel na ihrisku za tie 4 ty roky. Ty píču, 5 mega by bol tretí lepší v sérii a placený, ty vole. No a 5 mega bere, vieš, čiže to konečne mu teraz skončí zmluva a mohol ísť na hosťovanie aj posledné leto, aj predtým leto mohol ísť klub, len proste nie, však 5 mega mi tečie, tak to je vyslovene o tom tento hráč, vieš. Aha. Čiže, neviem, no, tieto dva prestupy by som nebral ako chybu na strane Reálu, Mbappé a Gabriel Jesus, lebo proste tam sa tam to ovplyvnili iné okolnosti a to, že tam nepríde niekto iný,
vieš, tiež mal jeden Hazard také reči, že už bude iný Hazard a vidíš, tiež to nevyšlo. A neviem, Hazard je to ťažké v tom gambler. Reálu. Ten taký vždycky říká, že přestane a bude hraje. tak, presne, no. Inak, takže Matej, ja sa ani nečudujem, no s tou prestupovou politikou je to ťažké u nás, fakt, že ťažké. No. Inak, Matej, keď sme pri tých prestupoch, tak musíme spomenúť, že sa vlastne dotiahol teda Endrick na rok 2024, to je vlastne hroťák, alebo mal by byť hroťák, to sa aspoň očakáva, samozrejme je ešte mladý a tá pozícia sa môže meniť, aj Rodrigo prichádzal ako ľavé krídlo a vidíme, že tým ľavým krídelníkom nie je. Tak myslíš si, že práve aj jeho príchod v roku 2024 môže už mať trošku vplyv na tie posily, ktoré budú prichádzať do ofenzívy ďalšie leto? Pretože je to, akože zatiaľ môžeme povedať, špeciálny hráč, špeciálny talent, samozrejme jeho budúcnosť môže byť ešte všelijaká, ale jednoducho stál veľké brachy, prichádza v roku 2024, tak vlastne má zmysel, aby teraz chodili nejakí veľkí hráči na hrot do Realu Madrid? No, podľa toho, ako sa na to pozeráme, lebo jedna vec je tá, že Benzema tiež bude pomaličky končiť, má už svoj vek, hej, už výkonnostne asi hore nepôjde a rok 2024 môže byť možno taký zlomový. Budúcu sezónu to bude určite, o to sa neobávam a určite bude podľa mňa útočníkom číslo 1, lebo Real, ak pôjde po útočníkovi, tak určite po takom, ktorý by asi mal byť konkurenciou vážnou pre Benzemu a taký si myslím, že je na trhu možno jeden, dvaja, alebo respektive bude na trhu a to je Erling Haaland, ktorý vlastne ak do Realu príde, tak určite to nebude toto leto. A potom no, veľa záleží od toho progresu Endricka, lebo Endrick je hráč, ktorý tiež bude potrebovať nejaký čas na adaptovanie sa ako Vinicius, keď prišiel ako mladý do Realu Madrid a vlastne Endrick je viac menej tá istá, je v tej istej pozícii, lebo však prestupy, keď bude mať 18 rokov a 18-19 mal aj Vinicius, keď prišiel do Reálu a tiež potreboval čas, aby sa chytil. Takže podľa mňa minimálne tu jednu, dve sezóny musíme mať hráča, ktorý dokáže hrať v základnej zostave a popri ňom bude Endrick dostávať šance, lebo neviem si predstaviť, aby 18-ročný chlapec bol prvým útočníkom v Reále Madrid a čakali by sme od neho, aby dal 30-40 gólov za sezónu. Takže určite Real sa bude musieť pozerať po tejto možnosti a ten prestupový trh sa rýchlo mení, tam sa môže stať hocičo, to teraz môžeme o niečom špekulovať. Prejde pol sezóny, možno vyskočí nejaký útočník, ktorý dá 20 gólov do leta a Real ho bude chcieť kúpiť. Hej. Takže tam sa to vyvíja veľmi rýchlo a ja si nedovolím teraz tvrdiť, že či by mal Real niekoho priviesť. Určite by nemal priviesť hráča len preto, aby tam niekto bol. Hej. To ako aj Marek povedal, to takéto prestupy veľmi nie sú dobrý nápad. Takže všetko ukáže čas, no. Ale určite budeme musieť riešiť tú ofenzívu, lebo však ako som povedal, Benzema mladší nebude. Do toho máme hráčov, ktorí keď odídu, tak minimálne počtovo ich budeme musieť nahradiť. Ja verím, že odíde jeden Hazard, aj keď ten nič neodohral, ale proste Mariano pôjde preč. A to sú hráči, ktorí aspoň niekedy dostali tú šancu, aspoň na pár minút, keď boli k dispozícii. A nemôžeme zase ísť do sezóny s tým, že budeme mať troch hráčov na tri pozície, hej. Takže v podstate máme tam ďalšie možnosti, ako sú také Kubo, ktorý hrá výborne v Reale Sociedad. A teoreticky je tam tá prestupová tá klauzula, že ho môžeme odkúpiť, akože máme prednostné odkúpenie. Takže to by možno bol hráč, ktorý by ešte stálo za to skúsiť. Teoreticky je tam Brahim na hosťovanie v Miláne, aj keď to nie je čistý krídelník, ale myslím si, že ak niečo, buď toto leto, určite už toto leto, alebo to ďalšie, tak budeme musieť riešiť tú ofenzívu a ja by som tam rád videl nejaké tie mladšie ročníky, s ktorými môžeme počítať na viac rokov. Lebo teda padlo meno Haaland, príchod Haalanda teda o 2 roky by pre mňa úplne zabil toho Endricka, za ktorého sa zaplatili veľké peniaze, ale zase otázka, či Real na to bude pozerať takto, že či zabijeme alebo nezabijeme nejaký talent. Údajne Endrickova rodina sa na toto takto pozerá, že to dáva zmysel z strany, no. V jednom týme, kde bude Haaland, vieš, o tie 2 roky. Takže myslíš si, že príchod Endricka vlastne ovplyvní ďalšie nákupy a že jednoducho už sa nebude pozerať na hráča, ktorý má byť v Reále dlhodobo, lebo on prichádza 24. Haaland by tiež prišiel vlastne 24 a nechceš robiť dvojku za Haalandom, ktorý proste, no, neposadíš Haalanda. To je tiež veľmi špecifická vec, lebo presne nevieš, čo s Benzemom, nevieš, čo bude, ako bude.
A tiež si neviem predstaviť variantu, že ideme to hrať na 18-ročného hráča, ktorý bude hneď v základnej zostave, vieš. Aj keď teraz vidíš, Palmeiras hrali prvý zápas ligový a možnom zápasu bol práve Endrick, takže nepredpokladá sa, že možno bude mať nejakú takú dlhú adaptačnú, alebo respektíve dlhý adaptačný proces, ale nemôžeme to riskovať na to, že teraz si povieme, je január 2023 a teraz si povieme, že ideme to risknúť a ideme to dať na 18-ročného chlapca, ktorý má ťahať za víťazstvom Ligy majstrov, vieš. Čiže neviem si predstaviť ani tú variantu, ale úprimne neviem si predstaviť ani to, že by Haaland mal prísť, ako ja by som ho bral, ale už keď viem, že toho Endricka máme podpísaného, Ja by som si najviac prial, aj keď možno to je už nereálne a možno je, neviem, že proste Benzi by ešte potiahol do 2024 v top a myslíte, forme. A myslíte, že potiahne do top forme? Lebo ďalšia otázka bola tá, že my vlastne nevieme, čo bude s Benzemou ani túto sezónu, ako ho nechcem odpisovať, ale podľa mňa najhorší scenár, ktorý by sa mohol stať pre Real Madrid je ten, že Benzema už druhú polku tejto sezóny nebude mať takú, ktorá by mala na základ Realu Madrid. A vlastne chceš hrať v ďalšej sezóne s útočníkom číslo 1 s Benzemom, ktorý bude už nie v top forme, tak logicky si na leto núka nejaká posila, ale koho kúpiš na jednu sezónu? No toto sa bude dať hodnotiť na konci sezóny, ale súhlasím s tebou, že už nie som taký presvedčený o tom, ako som bol dajme tomu pred sezónou, vieš, keď som aj Vladovi hovoril, že čo si, že Benzi ten ešte pôjde na maximum, a mal úžasnú minulú sezónu, neopakovateľnú, vieš, a teraz neviem, a teraz je to tak, že má menej odohratých zápasov ako neodohratých, takže ťažko povedať, no toto si netrúfam odhadnúť, ako moje také fakt, že prianie je, že niekto potiahne ten Benzi a potom nejak prirodzene ho nahradí Endrick, ale no už som dosť taký skeptický voči tomu, čiže kľúčová bude táto druhá časť sezóny tejto, čo sa ukáže, vyzerá, že je zdravotne v poriadku. A teraz je to na ňom, že čo ukáže. A toto je presne to, že toto nedokážeš nejak naplánovať. Vieš, že to, neviem proste, toto sa odvíja čisto od neho, od jeho výkonnosti. A tiež, ak to bude takto pokračovať, dajme tomu, čo si neželám samozrejme ako fanúšik Reálu, tak ti poviem na konci sezóny, že vieš čo, už nedávam tomu Benzemovi šance, tak to bolo aj s Hazardom, že tiež som mu najskôr veril, dôveroval, že to už zvráti, ale už nie, už nie je šanca proste. A to isté ti urobím s Benzemom, že ak a to isté spravím s Benzemom, že ak ma nepresvedčí tento pol rok do konca sezóny, tak jednoducho poviem, že halo, musíme niečo robiť, lebo nebude to dobre. Hej. Čiže mi ešte aj na to obdobie, že medzi touto sezónou a príchodom Endricka budeme musieť niečo urobiť, ak Benzema nebude ťahať. Vieš, takže ťažko povedať teraz. Neviem fakt. Luky, rysuje sa trošku v Real Madrid dilema? Jo, ten plán byl jasný. Nikdo nečekal, že Benzemovi drobná forma a plán byl podle mě jasný. Benzema pojede minimálně do konce roku 25 s tím, že právě tu první sezónu potáhne s Endrickem jako společně, že bude číslo jedna on a Endrick rozdělí si prostě minuty s Endrickem a že minimálně ten rok, dva s tím Endrickem bude a potom to bude nějak přirozeně, ale to se momentálně neděje, takže myslím si, že tohle nebyl ani plán a tohle vlastně nechce jako nikdo, nechce to Endrick, nechce to Benzema, nechce to ani Real, takže je to taková nezávidění hodná situace, ale bude to zase o to zajímavější v létě sledovat. Protože vlastně nevíme, že v létě, či teda bude Real Madrid naháňat nějaké top jméno, které možno zabije Endricka, alebo no, bude sa snažiť nájsť nejakú alternatívu na rok, na dva, ale tak znajdi alternatívu na rok, na dva do Realu Madrid. Hej. To asi nepôjdu štýlom, že vezmu na hosťovanie Weghorsta. Hej. Takže, no určite. Takže veľká, veľká dilema. No. A môžeme sa presunúť asi na našu druhú polovicu, nie? Alebo polovicu, tretinu. Yes. Veľko, co budeme probírat na Hero? My jsme to na začátku nějak neříkali, protože já jsem si nastavoval sluchátko, tak jsem vůbec nevnímal a nevím vlastně, co si říkal na začátku. Takže celkovo záloha Casemiro, Ceballos, Bellingham. Pohled fanoušika na tu GOAT debatu. Kamavinga, Mbappé. Čili vlastně záloha Mbappé, Ronaldo. OK. Tak jo, takže my děkujem Matějovi s Markem, že dorazili a že tady s náma si povídali na YouTubeové části. Děkujem, kluci. No a přesouváme se teda teďka na Hero, takže budeme rádi, když se tam k nám taky připojíte. A
Dneska my to nahráváme v neděli a ještě v neděli budeme i streamovat zápas United Arsenal, což vy co na to zápas dvou nejlepších mužstev na světě. Přesně tak, máme to se hovnu, protože už to uvidíte vůbec zpětně, ale koukali jsme se na něj a streamujeme tam i nějaký takhle další zápasy a určitě i s klukama z Reálu, až budou hrát s někým konkurenceschopným, takže v Lize mistrů, tak určitě dáme nějaký stream taky. A ty fan říká Barcelonu, zase nenávidíte Barcelonu. Ech jo, i po výhře teďka furt nic. No, takže tak, takže děkujem, přesouváme se na Hero, doražte tam. Taky za náma. Zatím ahoj. Ahoj. Zase neodzdravia. Kdo? Fanuškové Reálu. Jo, jsou arrogantní, že jo, králové. No, myslím.